Uhas oheň hneď v začiatku. Gazda Ivan Ščerbakov mal 3 synov, z ktorých jeden bol ženatý, druhý zasnúbený a tretí bol síce ešte len chlapec, ale už súci za pohoniča do oračky. Jeho žena bola múdra gazdiná a nevesta tiché, pracovité stvorenie. Z celého domu iba jeden nepracoval, Ivanov otec, ktorý už 7 rokov polihoval pre ťažkú pľúcnu chorobu. Ivan mal 3 kone, jedného žrebca, telnú kravu a 15 oviec. Ženy priadli, tkali, šili šaty a pracovali na poli. Poživením vydržala vždy do novej. Zisky z oviec im stačí na všetky výdavky. Ivan mohol teda žiť ako ryba vo vode. Ale mal jedného suseda, volal sa Gavrilo Hromoj, syn Ivana Gordeja. Kým žil starý Gordej a kým Ivanov otec viedol gazdovstvo, žili susedia v pokoji. Ak ženy potrebovali sito alebo mužovia dačo z hospodárstva náradia, stačilo zájsť do susedov. Ak náhodou vošlo tela do stodoly, vyhnali ho, ale len toľko povedali: sused, merkuj si na statok, vieš, ešte sme nemlátili. Že by sa boli báli o svoje veci a museli preto zatvárať jeden pred druhým sípku alebo pajtu, o tom ani reči. No keď mladí prevzali gazdovstvo, všetko sa zmenilo. Pohnevali sa totiž, a to pre takú maličkosť. Sliepka Ivanovej nevesty sa poplašila, preletela plot a tam, kde si v susedovej záhrade zniesla vajce. Keď to nevesta zbadala, išla ho hľadať. Čo nám nesieš, nevestička? Privítala ju Gavrilova žena. Ale teta, hovorí nevesta, sliepka mi k vám preletela, reku, či tu nenechala vajce. Ja som ju vôbec nevidela, odpovedala suseda. A my, chvála Bohu, máme tiež sliepky a nesú nám dobre. Nepotrebujeme chodiť zbierať vajcia po cudzích sliepkách. Nevestu to zamrzelo a povedala aj ona jedno horkejšie slovo. Suseda povedala 2 a začala sa zvada, do ktorej sa pomiešala aj Ivanova žena, keď práve vyšla na studňu po vodu. Gavrilova žena, je to pravda, že nedarovala. Vyrátala jej, kto bola, čo bola, a aj takou ju nazvala, akou nebola. Vykrikovali všetky 3 naraz. A aké hnusné slova. Ty niktoš, ty straka, ty chvost z dediny. Najradšej by si starého svokra do zeme zahrabala. A ty žiješ cudzieho, aj sito si mi dotrhala. Aj žrtku na nosenie vody máš našu. I hneď ju daj sem. Mykali žrtku sem a tam a potom aj ručníky hlav si postrhali. Bili sa pesťami, hrízli sa i škriabali a kričali, ako len vládali. Vyšiel Gavrilo a zastal sa ženu. Na to vybehol aj Ivan so synmi. Ivan bol silný, len čo zasiahol, hneď každý sedel v inom kúte. On stál na boisku ako víťaz s chumáčom vlasov z Gavrilovej brady v hrsti. Zvlášť týmto dňom sa medzi oboma susedmi začal nedobrý život. Gavrilo sa pobral so žalobou na obecný súd. Ja som si nenechal bradu ráz preto, aby mi ju ten na nič hodník vytrhal. Žena sa rozbehla po dedine a trúsila, že Ivana teraz odsúdia a pošlú na Sibír. Nepriateľstvo zo dňa na deň rástlo. Starký z Prípecka sa snažil urovnať tento hlúpy spor, ale mladí ho neposlúchali, dohovárali. Daromnica je to, deti, čo robíte? Daromnica. Pre jedno vajce. Možno ho deti vzali. Zlé slovo vyriekla suseda, to je pravda. Nuž príkladom si jej mala ukázať, ako treba hovoriť dobré. Pobili ste sa.
Už aj to by bolo ušlo. Krehkí sme, stáva sa i to. Ale teraz už dosť. Chodte, odproste sa navzájom a majte pokoj. Nebude to mať dobrý koniec, ak budete takto pokračovať. Mladí nepočuli. Čože inšie by vedeli starí, hovorí, ako karhať mladých. Ja som mu nevytrhol bradu, hovorí Ivan. On sa mykol. Sám si ju vytrhol. Ale že mi on roztrhol opasok a dodriapal košelu, to je pravda. A šiel aj Ivan pred zákon. Začala sa pravota najprv pred zmierčím súdom, potom aj pred obecným. Medzi tým zmizol Gavrilovi z voza zákolesník. Ženy z jeho rodiny podozrievali Ivana. Chodil v noci okolo voza, vraveli. Aj kmotra vravela, že bol v krčme. A čo iné mohol zapíjať ako túto krádež? Aj z toho vznikla pravota a nové hašterenie. A už nielen medzi dospelými, ale aj medzi deťmi. Najprv sa z krádeží iba podozrievali, potom ich aj robili. Súdili sa pred zmierčím i pred obecným súdom tak dlho, že to aj sudcov prestávalo baviť. Raz Gavrilo dal potrestať Ivana, raz Ivan Gavrila. Peňažné pokuty a kratšie i dlhšie väzenia končievali sa však stále rovnako, výstrahou. Počkaj, však ja ti ukážem. Ja ti to vrátim aj z úrokmi. A takto sa to vlieklo už 6 rokov. Starký z Prípecka im neprestával dohovárať. Čo robíte, deti moje? Nechajte tie rozbroje a všetko sa na dobré obráti. Mladí si nedali povedať. A stalo sa v 7. roku, že Ivanova nevesta vykričala kdesi na svadbe, že Gavril ukradol akéhosi koňa. Podpitý Gavril sa nezdržal a tak udrel Ivanovú nevestu, ktorá bola práve tehotná, že to odležala niekoľko dní. Ivan sa tomu potešil a ponáhľal sa s týmto prípadom priamo pred trestný súd. Teraz si to ale vypije, myslel si. Budú z toho alebo Galeje, alebo Sibír. Ale sudca neprijal toto údanie, lebo Ivanova nevesta bola už na nohách a po ublížení na zdraví ani stopy. Išiel teda Ivan s vedcov k zmierčemu sudcovi, ale ten ho poslal k obecnému, kde Ivan použil osvedčenú taktiku. Napájal notára i sudcu, až vyšlo z toho pre Gavrila palicovanie. Notár čítal rozsudok. Gavrilovi Gordejovi má sa pred obecným súdom dať 12 úderov palicou. Gavrilo zbledol ako stena, obrátil sa a vyšiel. Za ním vyšiel aj Ivan. Dobre, zašomral Gavrilo. Ja dostanem palice, ktoré vo mne rozpália krv. Ale potom sa môže aj jemu niečo zapáliť. Ivan to začul a hneď sa vrátil pred súd. Spravodliví páni sudcovia, Gavrilo sa mi vyhráža, že ma podpáli. Ráčte ho vypočuť. Mám aj svedkov. Zavolali Gavrila. Naozaj si to povedal? Ja som nič nepovedal. Bijte ma, rešte, ak máte takú moc. Vidím mu, že on môže všetko. Chcel ešte čosi povedať, ale pery sa mu krivili a triasli. Aj sudcovia sa zľakli, keď na ňo pozreli. Ten volá, čo naozaj spraví, alebo sebe, alebo súsedovi, mysleli si. Ľudia, volá, čo vám poviem, ozval sa starý sudca. Bude lepšie, ak sa pomeríte. Vieš, Gavrilo, nebolo pekné, že si udelil tehotnú ženu. Boh ju ochránil, to je pravda, ale vieš, aký zločin mohol byť z toho? Uznaj, spravil si chybu a odpros. On ti odpustí a my potom napíšeme rozsudok celkom inak. To takto nejde, zamiešal sa do toho notár. Pretože po zmierovacích pokusoch k vyrovnaniu nedošlo, bol podľa 117. paragrafu vynesený rozsudok a ten treba vykonať. Sudca neprijal notárové slová a pokračoval. Dosť je už tých malicherností. Sudcové slová nepomohli. Mám
mám bez jedného 50 rokov, ozval sa Gavrilo. Mám ženatého syna. Mňa v živote nikto nepalicoval. Teraz mi dajaký Vaňka má natlc na chrbát a ja ho mám odprosovať. Dobre, nech sa mu vyplní vôľa. Ale aj on si to zapamätá. Bude na tento deň dlho spomínať. Gavrilovi sa zlomil hlas, nevedel ďalej hovoriť. Obrátil sa a vyšiel. O chvíľu sa pobral aj Ivan. Doma nikoho, ešte boli všetci na poli. Sadol si na lavicu a zamyslel sa. Spomenul si na Gavrila, ako zbledol, keď vyhlásili rozsudok. Pri tejto spomienke sa mu pohlo srdce. Ako by to mne padlo, pomyslel si, keby ma takto odsúdili. Začal ho ľutovať. V tom zliezol Starký z prípecka, zakašľal niekoľkokrát a prisadol si k synovi. No, odsúdili ho. Na 20 palíc, odpovedal Ivan. Starký pokýval hlavou. Nedobre si spravil, Ivan, nedobre. Len sebe narobíš zle. Vyprášia mu chrbát, dobre. Ale čo budeš mať ty z toho? Dá si na budúce lepší pozor. V čom si dá lepší pozor? Nevestu mi skoro prizabil, namietal Ivan, a vyhráža sa mi, že ma podpáli, a ja sa mu mám ísť za to pokloniť. Starký si odkašľal a hovoril. Ivan, chodíš po svete, ja ležím doma. Už možno si myslíš, že vidíš všetko a ja nič. Nie, synu, ty nič nevidíš. Hnev ti zastrel zrak. Chybu iných máš pred očami, svoju za chrbtom. On zle konal, to je pravda. Ale keby len on zle konal, nebolo by na svete tak zle. Zlo medzi ľuďmi nevychádza len zo skutkov jedného. Zlo treba vždy hľadať medzi dvomi. Keby len on bol vinný. Ale k tomu vytrhol bradu. K tomu vzal kopu sena. Kto ho vláčil pred zákon? Len na neho všetko váľaš a pritom sám hrešíš. A to je chyba. Nie takto som žil a nie takto som vás učil. Či som ja takto nažíval s jeho otcom, ako sme žili, po susedsky. Minula sa múka, prišla žena. Strýko, frol, múky by bolo treba. Choď tam v komore, vezmi si koľko treba, hovorím jej. A keď nemal pohoniča, povedal som, choď, Vaňka, a poháňaj mu koňa. A keď som ja niečo potreboval, stačilo povedať, bratku, Gordej, potreboval by som to a ono. Tu máš, bratku, frol. Takto to šlo u nás a život nám bol ľahký. A teraz, minule jeden vojak rozprával o bitke pri Plevne. Ale vidí sa mi, že táto vaša je horšia. Aký je to život? Si gazda, pán domu? K tebe sa domáci obracajú o radu. Nuž, čomu takto naučí ženy a deti? Pokazíš ich všetky. Nedávno si malý Taraska dovolil už aj tetu Arinu vyhrešiť, a jeho matka sa ešte smiala na tom. Nuž, je toto v poriadku? Len si to premysli, či je to dobre, ak aj na tvoje jedno slovo poviem dve. A 2 razy ťa udriem za to, že si ma ty raz. Ak ti niekto povie jedno zlé slovo, buď ticho, však sa mu svedomie ozve. Ak ťa niekto udrie polícii, nastav mu aj druhé a povedz. Tu máš. Udri, ak si to zaslúži. Svedomie ho zastaví, skrot neustúpi. No povedz, nehovorím dobre. Ivan mlčal. Starký sa vykašľal a pokračoval. Povedz, čo máš z toho, že si behal po súdoch, mrhal čas a zanedbával prácu. Máš súcich synov. Mohol by si inak napredovať, keby si nechodil po naničhodných cestách. Odpusť mu
Aj tvoja robota bude plodnejšia, aj duša ľahšia. Pozri, Vánka, pokračoval Starký nežnejšie. Počúvaj mňa, starého človeka. Zapriahni a choď opačne tou istou cestou. Choď k súdu a priznaj tam všetko. Potom zájdi ku Gavrilovi, pomer sa s ním, pozvi ho k sebe. Zajtra je sviatok. Postav samovar, daj doniesť niečo na pitie a vyzleď sa zo všetkých svojich hriechov, ale tak, aby ťa aj v budúcnosti všetky obišli. Potom vezmi nakrátko ženy aj deti. Ivan si vzdychol. Pravdu má Starký, pomyslel si a cítil, ako mu mäkne srdce. Len nevedel, ako by to mal spraviť. Ako by sa mal pomeriť. A Starký, ako by bol uhádol si nové myšlienky, pokračoval. Váňka, prosím ťa, neodkladaj. Uhas oheň v začiatku. Ak sa rozšíri, nezdoláš ho. Starký chcel ešte čosi povedať, keď vošli ženy a začali rapotať ako straky. Všetko už vedeli. Aj to, že Gavrila odsúdili na palicovanie, aj to, že Ivanovi vyhrážal, že ho podpáli. Všetko už vedeli a patrčne si to doplnili. Cestou sa im už podarilo aj zo sedmi pohádať, pričom sa im Gavrilova nevesta vyhrážala oblastným prednostom, ktorý je vraj Gavrilov človek a dá celú vec do poriadku. A učiteľ vraj písal samému cárovi sťažnosť na Ivana a v tom liste všetko spomenul, aj zákolesník, aj kopu sena, raz vraj celé gazdovstvo Ivanovo dostane Gavril. Keď Ivan vypočul ženy, zas mu stvrdlo srdce voči Gavrilovi. Vyšiel na dvor a upratal, čo bolo treba. Keď sa zotmelo, vošiel ešte do pajty odložiť potrhané konské postroje. Keď sa vracal k domu, zdalo sa mu, že sa niekto šuchol popri stene a potom zmizol za rohom. Postál a zatajil dých. Hľadel a počúval. Ale nič, len vietor šumel v korunách stromov. Chvíľu čakal, potom sa uspokojil. Marilo sa mi, povedal si a chcel odísť do domu. Ale mu to nedalo pokoja. Obrátil sa naspäť. Obišiel dom a zamieril k pajte. Šiel ticho, tak, že si ani vlastné kroky nepočul. V pajte sa čosi zablislo. Postál. A znovu sa zablislo, ale už jasnejšie. Keď urobil pár tichých krokov, zbadal tam človeka s čiapkou na hlave, obráteného chrbtom k nemu, v rukách mal vechec slamy, ktorý sa snažil podpáliť. Srdce mu začalo prudko byť. Teraz mi neujde, myslel si a urobil niekoľko veľkých krokov tým smerom. Ale sa aj zastavil, lebo sa zrazu v pajte rozsvietilo. Za chrbtom mu vyšľahol plameň a ťahal sa hore na strechu. Ivan teraz jasne videl, že sen sedliak je Gavrilo. Keď sa chystal vrhnúť sa na neho ako jastrab, na škovránka, Gavrilo vyskočil na svoje krivé nohy a utekal ako zajac. Chytím ťa, kričal Ivan. Keď mu siahal rukou už na krk, naraz mu zaočalo v hlave, v očiach sa mu zaiskrilo, zatackal sa a padol. Gavrilo odhodil drevo, ktorým zrazil Ivana a vbehol do svojho dvora. Ivan sa prebral z mrákot až vtedy, keď pajta už bola v plameni a dým sa kúdolil už aj nad obydlím. Čo je to? Pomoc! Veď som mal ten horúci vecheť vybrať a zadusiť. Udrel sa do prost. Zastavilo mu reč i dých, nevládal sa pohnúť. Konečne sa vydýchal, pohol sa k horiacemu domu. Susedia vyvádzali dobytok. Zhluklo sa veľa ľudí. Horelo už aj Gavrilovo gazdovstvo. Vietor hnal plamene aj na druhú stranu ulice. V tú noc ľahlo popolom pol dediny. Starkého sa podarilo vytiahnuť z plameňov, inak zhorelo okrem ľudí v Ivanovom dome všetko.
On stál pri dymiacich troskách a len opakoval. Čo je to? Veď som mohol iba vechec zahasiť. Ráno starešina dediny poslal po Ivana. Báťuška Ivan, rodič ti umiera, volá ťa. Chce sa rozlúčiť. Ivan zabudol aj na otca. A aký je rodič? Pýtal sa. Kto ma volá? Teba na rozlúčku. Tvoj otec je u nás, umiera. Poďme, báťuška. Starešina dotiahol Ivana za rukáv do svojho domu, kde ležal Starký na lavici s horiacou sviecou v ruke. Keď zbadal Ivana, pohol sa. Vidíš, Váňuška, čo som ti povedal? Kto podpálil dedinu? Hovoril ťažko dýchajúc. On, povedal Ivan. Prichytil som ho. Videl som, keď pchal horiaci vechet do pajty. Ivan, povedal Starký, moja smrť prišla, aj ty zomrieš. Kto je vinný? Ivan sa len díval na otca, ale neodpovedal. Nešli mu slová. Na meno Božie mi odpovedz, kto je vinný, čo som ti hovoril. Ivan sa až teraz pamätal. Ja, otec. Padol na kolená a rozplakal sa. Ja som vinný. Starký sa pohol, preložil si sviecu do ľavej ruky, pravú zdvihol k čelu. Chcel sa prežehnať, ale sa zastavil. Vďaka ti, môj Bože, môj Pán a Stvoriteľ, povedal a znova sa pozrel na syna. Váňka, môj Váňka. Čo je, otec? Čo máš teraz urobiť? Ivan len plakal. Neviem, ani to neviem, ako teraz vyžijem. Starký privrel oči a pohyboval perami. Vyžijete, prežijete, povedal po malej prestávke. Len daj pozor, Vaňka, aby si nikomu nepovedal, kto bol podpalačom. Keď cudzí hriech zakrieš, Boh ti 2 odpustí a požehná ťa. Po chvíľke si Starký chytil sviecu do obidvoch rúch, vydýchol párkrát a znehybnel. Ivan neprezradil Gavrila a nikto sa nikdy nedozvedel, odkiaľ oheň vyšiel. A pominul sa Ivanov hnev voči Gavrilovi a Gavril sa čudoval Ivanovi, že ho nikomu neprezradil. Spočiatku sa Ivana bál, ale potom ho strach pominul. Prestali hádky medzi nimi i medzi rodinami. Po výstavbe dediny sa Ivan a Gavrilo zase stali susedmi a žili tak, ako žili kedysi ich otcovia. Ivan z Čerbakov nezabudol na otcové napomenutia a na Boží príkaz, že každý oheň treba hasiť hneď na začiatku. Keď mu niekto zle urobil, nevadil sa ani nežaloval, a tak mu niekto povedal zlé slovo, odpovedal mu slovom dobrým, milým, a takto učil aj svoje ženy, aj svoje deti. Schopil sa Ivan z Čerbakov a žil lepšie ako predtým.